Takže dovolte, aby som vám predstavil novú skúšobňu, respektíve novú, už som tu rok, ale dávam dokopy pomaličky a už bude pomaly hotová. Táto jediná miestnosť je ešte zatiaľ nedokončená, takže toto je prázdna miestnosť zatiaľ, ešte tu musím spraviť poriadok. Vidíte, že je kompletne zateplená. Panely musia ísť na stenu ešte. Tuto je fotia mojej babenky, takže tu mám pozadie nejakú sedačku a tak. Toto je Lucia, to je SBS-karka, nám tu stráži. Od vedľajšej miestnosti je oddelená metrovým múrom, toto prosím, a dvomi dverami, ktoré sú dosť dobre zvukov zaizolované basilom a šeličím iným. Takže keď hrajú kapely tuto a vedľa, tak sa vôbec nerušia. Idem do skúšobne číslo 1. Takže hotová, tuto kapely fungujú. Tu je PAčko, aparáty, bicie. Diskogula musí byť. Takže sedenie. Takisto je priestor celý kompletne zateplený a má výbornú akustiku. Ešte som vám zabudol predstaviť ďalšieho člena stáleho, to je vianočný jelenček. To je prosím pekne tu. Moc to tam není vidieť, ale no, takže schádzame schodami smerom dolu. Tu je teraz spoločenská miestnosť. Teda ako vidíte, biliard. Sedenie. Takisto všetko zateplené. Kulíme tu drevom. No, toto je vchod číslo 2, ten vedie do záhrady, ktorá je plná černíc, jablok, šípok, orechov, trniek, všetkého možného. Ale teraz je zima, takže tam jasne nič, hlavne je tam tma, alebo je večer. Vchádzame do poslednej miestnosti. Som zabudol zapnúť svetlo, takže to bude trošku tma. Takisto odhlučená, akusticky upravená, teplne upravená. Tuto bude mať kamarát Boris Brna, bubeník zo skupiny Elan, školu hry na bicích, takže tu budú dve bicie. Tuto máme toaletu. Miestnosť so vzduchotechnikou. Pretože sa nachádzame v bunkri Vystrocheme. Tam tie fľaše, to je vinný archív, ktorý mi založil môj detko, ktorý
vlastne od roku 1972, kedy som sa narodil, zásoboval vínami z celého sveta. Už dneska nežije, archív je tu. No. A vychádzame von. Prvé dvere hermeticky uzatvoriteľné. Druhé dvere pancierové. Vchod číslo 1. Do kolečka. Týmto záberom sa s vami lúčim a na vidienou.